Néhány verset olvasnék föl Máté evangéliumából. Jöjjetek én hozzám mindnyájan, akik megfáradtatok, és meg vagytok terhelve, és én megnyugvást adok nektek. Vegyétek magatokra az én igámat, és tanuljátok meg tőlem, hogy szerény vagyok és alázatos szívű, és megnyugvást találtok lelketeknek. Mert az én igám boldogító, és az én terhem könnyű. Imádkozzunk! Hálásak vagyunk te néked, Uram, hogy összegyűlhettünk itt a te nevedben. Kérlek azért, Uram, hogy te áld meg az egész napunkat, te add, hogy a te igéd szóljon, és a mi szívünk kész legyen befogadni a te üzenetedet, és Uram, te add, hogy arra is készek legyünk, hogy jöjjünk te hozzád mindenben, a mi problémáinkkal, a mi terheinkkel, és tőled várjuk azt a megnyugvást. Amen. Amen. Az ifjúságnak lesz szolgálata, újítéssel, úgyhogy megkérem Popraszin Lágy és a Bigfissel. Tak ja vám tiež prajem požehnané nedeľné ráno a chcela by som sa na úvod takýchto našich skromných vodvojicích chvál s vami spoločne modliť. Tak Oče nebeský, ja ti ďakujem za to, že tu môžeme takto spoločne dneska byť, že ťa môžeme spoločne chváliť a Pane, prosím, aby naozaj tie piesne mohli byť pre nás to modlitbou, čo nás približuje k Tebe, aby naozaj sme sa to mohli zísť spoločne a Pane, ja viem, že Ty tu budeš s nami, lebo si slúbil, že kde sa zídu dvaja alebo viac v Tvojom mene, tak tam budeš tak. Pane, buď tu s nami a Pane, prosím, počuj, že toto je na Tvoju chválu. Amen. Amen.
som vám chcela povedať ešte pár slov. Ešte budeme spievať jednu pieseň a po tej by som bola veľmi rada, keby sme sa mohli všetci spoločne modliť. Ale mám jednu myšlienku pre vás. Kedysi, keď mi všetci rozprávali o obrátení, tak som mala taký pocit, že keď sa človek obráti, tak prestane hrešiť. Že proste bude vyriešený a bude to dobré. Potom som sa obrátila a zistila som, že to nie je úplne také jednoduché. Tak som si myslela, že no tak keď budem staršia, tak asi prestanem hrešiť. Tak na to mi môžete odpovedať vy, ja neviem. Ale jednu vec zistujem postupom času, takto ako obrátený človek, a to je, že mám veľké tendencie, že keď upadnem do nejakého hriechu, tak sa potom zatočím v takom kolotočí, že ty za to môžeš, taká si slabá, že si to nezvládla, a potom sa už iba točí v hanbe a v tom, že vlastne si hovorím, že toto ťa oddeluje od Boha, prečo si to dopustila, prečo si sa nechala a bla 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 bla, ale vlastne tá odpoveď je veľmi jednoduchá, lebo som slabý človek. A čítam teraz veľa zamyslení a v jednom bolo tak pekne povedané, že vlastne hanba je nástroj satana. A že vlastne keď my sa v tom hriechu utopíme a budeme len v tom, že joj, prečo som zlyhala, joj, prečo som taká slabá, prečo som to nezvládla lepšie, tak to nás oddeluje ešte ďalej od Boha, ako ten hriech samotný. A tým vám akože nechcem teraz vás pozbudzovať, že tak hrešte a potom proste Pána zabudíte na to, lebo Ujo Maťo tak raz pekne povedal, že my sme všetci iba biední červi, keď sa porovnáme s Bohom. A v podstate to je pravda, ale to nie je ten pohľad, akým sa na nás pozerá náš milujúci Otec. Lebo preto sme jeho vzácne deti a jeho trápi, keď hrešíme. A trápilo ho to až tak, že za nás išiel na kríž. A vďaka tomu sme spasení milosťou skrze vieru. A to nie je z nás, ale je to Boží dar. To sa píše v Efežanom 2:8. A je to naozaj také povzbudzujúce pre mňa, že keď tak upadnem do toho kolobehu toho, že aká som slabá a nezvládla som to, tak si musím vždy pripomenúť, že ty si slabá, áno, ale máš nebeského Otca, ktorý je taký mocný, že porazil hriech a ktorý ťa miluje a odpustil ti to. To neznamená, že teraz hreš a rob si, čo chceš, ale znamená to, že vedel, že budeme slabí a vedel, že zlyháme. A miluje nás a odpúšťa nám to. Takže keď na budúce, teda neviem, že či ešte takí veľkí ľudia, nie veľkí, teraz som vás nenastala tučnými, ale akože takí skúsení ľudia, ako vy, keď na budúce zhrešíte, teda ak sa to ešte deje, tak vedzte, že váš Otec vás miluje, odpustil vám to a pre nás ste stále jeho vzácne deti a netopte sa hanbe. A toto hlavne hovorím asi aj sebe, takže vás pozbudzujem ešte do našej poslednej piesne a potom by som sa chcela s vami všetkými modliť a ja to ukončím. Za tebou
nás utešoval, keď plačeme. A Pane, prosím, daj nech si naozaj prítomný vo všetkých oblastiach nášho života. Čiže je to práca, škola, doma v našich rodine, Pane. A prosím, pomáhaj nám tam, kde potrebujeme pomoc, lebo sme slabí, Pane, a bez Teba to nezvládneme. Tak, Pane, prosím, buď Ty našou silou. Daj nech sa nespoliehame na seba, na svoj rozum, ale, Pane, naozaj daj nech z Tvojich síl sa môžeme chovať na základe Tvojho slova a na základe Tvojej lásky sa milovať navzájom. Tak, Pane, prosím, buď nám učiteľom a, Pane, ďakujem Ti za to, že si nám učiteľom, že si nám milujúcim otcom, že si nám spasiteľom. Tak ďakujem za tú veľkú obeť, čo si za nás dala, Pane, prosím, nech náš život to môže odzrkadľovať. Amen. Ďakujeme za povzbudenie a krásne piesne tiež. Köszönjük a bizonyságtétel és az énekeket is, a szolgálatot. Megyünk tovább az Isten tisztelet menetében. Ideme ďalej. A najprv predtým, keď hlásim oznamy, prosím Ľudka, aby si prišla prečítať báseň, čo si pripravila.
ďakujem za toto ráno. Milosrdný a dobrý Bože, ďakujem Ti za toto ráno. Doprial si mi, aby som opäť vstal zdravý a prežil nový deň. Prosím ťa, aby si ho požehnal. Požehnaj dielo mojich rúk, aby všetko, čoho sa dotknú, bolo požehnaním pre ľudí. Požehnaj ľudí, ktorých dnes stretnem, aby nám stretnutia priniesli požehnanie, aby každý z nás odišiel obohatený. Požehnaj ľudí, ktorým sa dnes ťažko vstáva, pretože majú strach z tohto nového dňa. Požehnaj tých ľudí, ktorí nemôžu vstať, lebo sú chorí. Drž nad nimi svoju žehnajúcu ochrannú ruku. Požehnaj ľudí, ktorí mi ublížili a ktorých by som nerád stretol, pretože sa ich v blízkosti necítim dobre. Daruj im svoj pokoj a ak ich dnes stretnem, daj, aby som vždy myslel na to, že aj ich sprevádza Tvoja žehnajúca ruka. Požehnaj tento deň a všetko, čo sa počas neho stane, aby vo všetkom som spoznával a zakúšal Tvoje požehnanie. Ďakujem. Túl sok hirdetni való nem lesz, igazából gyakorlatilag annyi, hogy szerdán, ugye, ahogy ezen a nyáron már szokásunkra vált, hogy szerdán nem lesz bibliaóra, illetve 11-én vasárnap szolgálni fog Mika Lempolán testvér, ő Finnországból van. 11-én van. Akkor rosszul mondom. Igen, simán felolvastam. Tehát jövő vasárnapról van szó, köszönöm. Ez már nagyon rossz példa, hogyha nem tudom a dátumot sem, mindig ezt kérdezik a idegorvosnál, ugye a vizsgálatoknál. Valahol a belső dátum el van csúszva. Szóval igen, jövő vasárnap, tehát akkor itt pontosítanám. A teraz bude slúžiť slovom brat Dodorevka. A prosím ťa, Ešte ja by som. Áno, nech sa páči. Na budúci týždeň pôjdem na celý týždeň do Miloslavova k môjmu bratovi, kde som bývala, tak ak dovolíte, zoberiem pozdrav od vás. Samozrejme, že to. Ďakujem. Dobre, teraz poprosím. Dobré ráno. Ja tiež teda prinášam pozdravy od Kišových, Milana Skratkovou, vás srdečne pozdravujem všetkých. A neviem, či si ešte pamätáte na rodinu Kakašových, tak vás tiež pozdravujú. A dnes ráno som rád a vďačný za dve veci. Že môžeme tu byť a že vás všetkých vidím a že môžeme sami niektorými stráviť čas.
A druhá vec, za čo som vďačný, je klimatizácia, lebo Topolčan je trošku chladnejšie a tieto teploty, to je ako obdivujem, že to zvládate. Takže veľmi dobrý nápad, klimatizácia. Ja by som chcel prečítať verše z Jeremiáša z 29. kapitoly, 11. až 14. verš. Takže Jeremiáš 29, 11 až 14. Môžeme postať čítanie Božieho slova. Ja poznám svoje zámery, ktoré mám s vami, znie výrok Hospodina. Sú to zámery pokoja a nie nešťastia. Dám vám budúcnosť a nádej, keď budete ku mne volať, keď prídete a budete sa ku mne modliť, vypočujem vás. Budete ma hľadať a nájdete ma, lebo ma budete hľadať celým svojim srdcom. Dám sa vám nájsť, znie výrok Hospodina, zmením váš údel. Toľko zo slova Božieho. Môžeme sa posadiť. A názov, ktorý by som dnes, tej témy, ktorú mám, že Boží plán. Boží plán s nami, alebo celkovo s ostatnými ľuďmi. A chcel by som vám na začiatok povedať jednu vec, ktorá sa mi stala v živote. A keď som spätne rozmýšľal nad tým, tak som vlastne si tak uvedomil, že skončilo to pred 2 rokmi a začalo to pred 12. Takže celkovo to nejakých 10 rokov trvalo. A ja som tak vyrátal, že vlastne ten Boží plán v mojom živote, ktorý sa stal, čo všetko vlastne to ovplyvňuje. Boh mal plán nejaký proste so mnou, s jedným človekom. Na svete je 8 miliárd a 169 miliónov ľudí. Za 10 rokov medzi tým pribudlo ďalšia 1 miliarda ľudí, s ktorou má Boh zasa svoj plán. Medzi tým zomrelo asi zhruba 0,5 miliardy. Takže medzi týmto počtom niekde má Boh plán, mal plán so mnou. Ten plán bol taký, že pred 2 rokmi som skončil jednu prácu a začal druhú. Aby som chcel také povedať vlastne, čo všetko to obnášalo. V roku 2011 som odchádzal na misiu vojenskú na Cyprus. A jedna z vecí, ktorú som tu zanechal, bola manželka, ktorá síce mala vodický preukaz, ale nešoférovala. A mali sme auto, takže aby nebola nejak odkazaná na autobusy a vlaky, tak potrebovala znovu začať šoférovať. Prvá jej cesta bola si to Komárna, že? Za hodou okolností. A na konci tej cesty povedala jednu vec, z teba by bol dobrý inštruktor autoškoly. Lebo si kľudný, vieš vysvetliť, nekričíš a že vieš vlastne ľudí povzbudiť tomu. Prešli roky, ja som aj nejak zabudol na to a prišiel rok 2020, 9 rokov na to. My sme boli v auguste, ja som bol vojak, aj vtedy boli sme na Lešti vo výcvikovom priestore na cvičení. Mali sme veliteľa, generála, ktorý bol, nechcem nejak zle veľmi hovoriť o ňom, ale nebol veľmi dobrý, ako s ľudským prístupom, ako veľmi inteligentný, vysoko inteligentný človek s veľmi nízkymi empatiami voči ostatným ľuďom. Workoholik, proste práca a to silno vyžadoval od všetkých podriadených a aj ho nezaujímali problémy ostatných ľudí. Bol proste vypočítavý, čo sa týka práce. A po 3 týždňoch na tomto cvičení sme sa vrátili a ja som bol úplne psychicky, dá sa povedať, zničený. V piatok sme sa vrátili a v nedeľu sme začali v Topolčanoch ďalšie týždňové cvičenie, kde vlastne sme aj museli spať v kasárnach, že zasa som nebol doma. Po týždňovej pauze zasa ďalšie týždňové cvičenie. Tak po tomto náročnom týchto cvičeniach s takým veliteľom, musím povedať, to bolo veľmi psychicky ťažké, som vlastne povedal, že ja končím v armáde. Ale čo ďalej? To je otázka. Viete, teraz každý hypotéka na krku,
prežiť potrebujete strava, ubytovanie, energie, všetko musíte zabiť. Nie je to ľahké rozhodnutie v jednej práci skončiť a čo ďalej. A keď som sa zamyslel, čo by som išiel ďalej robiť, prišla myšlienka, možno taký inštruktor autoškoly. Učiť decka, šoférovať a niečo zmysluplné robiť na tomto svete. Shodou okolností vtedy na bráne slúžil jeden tiež bývalý vojenský policajt a ja som sa opýtal, čo to všetko obnáša so sebou táto práca. A prvá vec bola, treba sa prihlásiť na kurz, ktorý vtedy stal 1500 €. Tak som len rozmýšľal, že či ísť do toho, neísť. Nakoniec sa trošku situácia ukludnila. Ten generál odišiel, prišiel druhý, ten bol veľmi dobrý veliteľ, s ľudským prístupom, ale stále to vo mne ako keby mocnela tá myšlienka toho a tá túžba zmeniť to už, lebo už aj tá práca už ma prestala naplňať. Začal som byť vyhoretý z týchto všetkých udalostí, ktoré predtým boli. A oslovil ma tedy šéf autoškoly, kde pracoval ten kolega, s ktorým som sa rozprával, že by potreboval inštruktora autoškoly. Či teda chcem ísť do toho, alebo nie. Že on by ma zobral aj tak, že by som bol vojak a popri práci by som robil pre neho na živnosť, čo bolo možné. Takže urobil som prvý krok, prihlásil som sa na kurz inštruktora. V septembri 2021 začal kurz a on bol taký, že vlastne 3 dní z týždňa trebalo chodiť na kurz do Nitry a trebalo od rána z 8. do nejakej 4. Ja by som teda potreboval každý týždeň 3 dní voľna, a trval ináč trval 2,5 mesiaca, čo dá sa povedať, je strašne veľa voľna. Oni to potom riešia tak, že piatok, sobota, nedeľa, ale jednak je to veľa voľna. Vďaka Bohu, už bolo po covide, ale covidové opatrenia pretrvávali, čiže celý kurz bol online. Tak ja som ho absolvoval, takže vlastne dohodol sa s mojím vedúcim, čo som mal, že popri tom, ako budem robiť svoju prácu, pôjdu mi online tie prednášky, ja sa vlastne zúčastňujem aj tých prednášok, aj si prácu robím. A na konci toho v roku 2022, vo februári, som absolvoval skúšky, už neboli online, zase to som musel byť fyzicky prítomný, urobiť test, praktické skúšky, úspešne, vďaka Bohu, a ten majiteľ autoškoly mi dal prvých 4 žiakov. Čiže od roku 2020, od februára som prvých 4 žiakov učil jazdiť na aute, šoférovať. A v Topolčanoch bola veľmi jedna nepríjemná komisárka, policajtka a jeden príjemný komisár. A keď mali oni skúšky, tak prišiel ten lepší. Z 8 žiakov urobili 6 a z toho tí 4 moji boli medzi úspešnými. Mňa to veľmi povzbudilo vtedy. Aj ten majiteľ povedal, že to je veľký úspech, že všetci moji žiaci urobili. A ja som sa veľmi tešil tomu. Bolo to asi zhruba, tie skúšky boli niekedy v júni. A v mesiaci september sme znovu išli na jedno cvičenie do Martina. Na Lešti boli americkí vojaci, pretože už prebiehal konflikt na Ukrajine. Na Lešti sme nemohli cvičiť, takže sme išli do Martina, kde však tie priestory, kde sme mali pôsobiť, boli pre množstvo ľudí veľmi také nevyhovujúce a mali sme spať. Ja som sa pýtal, kde budem spať, a odpoveď bola, že bude spať na budove, na lehátku, a že to nemám problém, čiže budeme na nejakú miestnosť. Nie, že na chodbe budete spať, na budove. Pravím, ja mám spať na chodbe. Ale akože lehátko nie je problém, ale by nevyhovujú nevhodné podmienky pre mňa, pretože ja hovorím, ja som na veliteľstve, ktoré velí 3500 ľuďom a ja mám spať na chodbe. A viete, keď som sa dozvedel, že ten, ktorý vybavil ubytovanie na chodbe, si vybavil ubytovňu s posteľou a pre svojich kamarátov, tak pre mňa to bol, akože ja som to tak posledný klinec do rakvy. A v to ráno, ako sme odchádzali do Martina, som napísal si žiadosť na odchod do zálohy, do civilu, že končím v armáde. A dal som to Kamilke, manželke, s tými slovami, že ja ti ešte
poviem, že či to pošleš alebo nie. Ešte stále to vo mne bol taký krok, predsa to je 22 rokov byť v jednej práci, mať istotu a niečo skončiť a ísť do niečoho úplne nového. Ale Kami to nepočula, čo som jej povedal, že ešte počkaj, že ja ti zavolám, že ja ti dám vedieť. A ona mi potom volala na druhý deň, že už som na pošte a posielam ti to. Tak to pošli, som povedal. To bola proste vec, ktorú zrazu prišla. Ja som teda dal žiadosť do civilu. Tam vlastne trvá to 6 mesiacov, kým vás prepustia z armády. To nie je také rýchle. Takže vo februári v roku 2023 som skončil jednu prácu a začal som druhú. Čiže celé to trvalo, dá sa povedať, 12 rokov. Hej. Od toho prvého podnetu, ktorý som dostal, až po ten krok, ktorý som urobil. No a teraz, čo to má spoločné s Bohom, dá sa povedať, toto všetko. Keď som vám to takto povedal, tú chronológiu, proste človek to nedá dokopy takýmto spôsobom. Všetko to, kde som sa rozhodol, že chcem skúsiť niečo nové, aj negatívne veci, ktoré ma k tomu donútili. Spôsob výučby, že to celé bolo online, v tom danom momente, že som nemusel, vlastne teraz, podľa mňa by som tam nemohol sa zúčastniť toho kurzu pri tých podmienkach, aký bol. Všetky tie veci, ktoré boli okolo tohoto, to nemôže byť náhoda. Proste musel byť nejaký plán, ktorý som prišiel potom na to, že Boh mal pre mňa pripravený. Nie je to nič duchovné, ale je to obrovská zmena v živote. Ale keď to prirovnávam k písmu, tak všetci dobre poznáme príbeh o Abramovi ešte, kde mu Boh povedal, odíď zo svojej krajiny, od svojho príbuzenstva a zo domu svojho otca do krajiny, ktorú ti ukážem. Povedal mu len, že urobím z teba veľký národ, zveľbím tvoje meno, buď požehnaním. Kam pôjdem? Do akej krajiny? Abraham sa vtedy pýtal, možno sám seba, že koľko to bude trvať tá cesta? Čo tam žijú za ľudia? Nevedel to. Boh mu len povedal, zober sa a chod do krajiny, ktorú ti ešte len ukážem. Čiže Abraham vtedy urobil krok viery. Proste urobil len prvý krok a nevedel, čo za tým ďalej je. Tiež to trvalo niekoľko rokov, kým došiel do krajiny. Kto má rád neistotu vo svojom živote? Ja som ju mal. Čo bude, keď skončím v jednej práci? Bude dostatočná tá nová? Bude ma baviť? Budem to zvládať? Predsa práca s ľuďmi je náročná. Ešte aj s mladými tínedžermi. Rodičia vedia, akí sú tínedžeri. Ja som milo prekvapený, pretože tí, ktorí chcú sa naučiť šoférovať, tam idú, že to chcú. A tým pádom všetko preto urobia a nie sú, že mne sa nechce, ja nemám chuť, oni chcú proste. Čiže tam je veľké pozitívum, pre mňa výhoda, že oni chcú a všetci ma počúvajú. Takže to je super. Dobrá práca. Takže Boh neukázal nikdy Abrahamovi svoj plán. Vidíme možno pár krokov dopredu. A v Žalme 119 sa píše, že Božie slovo je sviecou našim nohám a svetlo našim chodníkov. Keď si zoberiete, nám tu teraz svieti slniečko, v noci, keď je tma, zapneme lampy a vidíme celú miestnosť. Keď však dostane úplná tma a v strede zapálime sviečku, jednu, pokiaľ vidíme. Len kúsok okolo seba, kde svieti plamen tej sviečky, ale už do rohov nič nevidíme. Nevieme, čo je ďalej. A tak je niekedy Božie slovo, že vidíme len na pár krokov dopredu. My sa musíme rozhodnúť ísť nejakým smerom, ale nevidíme, kam ideme. Možno vieme, dobre, tuto to poznáme, ale keby sme sa zakrútili v neznámom priestore, nevieme, kde je východ z miestnosti. Vidíme len pár krokov dopredu a len kráčame, kým neprídeme a nezbadáme v nejakom okraji z toho svetla východ. A Božie slovo je takisto. Niekedy nám zjaví len časť cesty, na ktorú máme ísť. Keď sa vydáme, tak zrazu zbadáme úplnú cestu a aj cieľ. Čo Boh môže vlastne pôsobiť na tejto našej ceste? Môže doplniť to, na čo my nemáme silu a odvahu. Ja som nemal odvahu vykročiť. Musím sa možno povedať, že som bol nejaký taký zbavelý a ten krok
poslania tej žiadosti do cyklu robila za mňa manželka. Ja som všetko k tomu robil a ešte stále som si nehal také zadné vrátka a Boh spôsobil to, že ona prepočula moje slova, že nepamätáš si, či hej, nepamätáš. A ona proste išla, poslala ten list, moju výpoveď proste z práce, z istoty. A ja som na to nemal tedy takúto odvahu, že idem a pošlem to. A Boh poslal človeka, ktorý to za mňa urobil. Čiže on doplnil skrze ňu, skrze iných ľudí doplňa to, čo niekedy vám chýba. Oni vám pomôžu v tom, aby ste prekonali niektoré veci. My máme radi, keď je na svete spravodlivosť, keď je nejaké milosrdenstvo, vernosť, keď sme verní vo veciach. Ja som si spomenul na to, že už asi 3. rok prerábam schodisko. Ako nie som verný, som si uvedomil, lebo už som to mohol dávno dokončiť a stále niečo iné je. A je to na moju hanbu, ale vždy niečo porobím a postupne to prerábam. Ale v niektorých veciach aj prakticky človek nie je verný. To isté aj v duchovných veciach. Niečo môžeme začať, máme nadšenie pre niektoré veci a nie sme my v tom verní. A pritom máme radi vernosť, a ktorú vyžadujeme aj od ostatných. Keď niečo niekto nám slúbi, tak chceme, aby to splnil, ale už opačným smerom to častokrát je problém. A Boh je tu pre nás, aby nám v tom pomohol a niekedy pošle ľudí, ktorí nám to pripomenú. Možno sa cítime zahambene, že si slúbil a on je možno práve ten posol od Boha, ktorý nás posúva dopredu. Urobiť ďalší krok v tej ceste, na ktorej nevidíme a posunúť sa ďalej. Boh je tu na to, aby nám pomohol vtedy, keď nemáme my silu, nevládzeme. On je ten, ktorý nám prejavuje milosrdenstvo, lásku aj skrze iných ľudí. Sme jedna rodina, sme Božia rodina a sme tu jeden pre druhého. A to je vlastne aj to, keď si zoberieme, že poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate. A ja vám dám odpočinok. V nedeľu prídeme všetci sem a načerpáme duchovnú silu, ale my sme včera boli u Dana Orloša a jeho rodiny a hrali sme sa večer spoločenskú hru a oddychli sme si. Načerpali sme tiež takú novú silu, mali sme dobrý čas, spoločne sme sa rozprávali a dnes nás čaká ešte jeden dobrý čas pri obede spoločnou s druhou rodinou, sa tešíme. A nie je to tak, že teraz zase nejaké veľké duchovné veci, že ideme do zhromaždenia, je kázeň, načerpáme a z toho žijeme celý týždeň. Niekto to tak robí, ale nám s Kamilkou chýba spoločenstvo, pretože tam nemáme takých veriacich ľudí, ktorí by sme trávili čas a nám je to veľmi vzácne a buďte radi, že vy tu žijete takto pospolu a že máte vždy možnosť stráviť s niekým čas, ktorý vás posilní a dá vám silu, keď ste preťažení. On nás posilňuje na ceste skúšok, ktorú máme od bolesti a každý si prežívame nejaké trápenia v tom živote. Ale Boh je tu na to, aby on nám pomohol aj skrze slovo, ktoré je primárne pre nás, napísané pre každého z nás, ale aj skrze službu ostatných ľudí. To, čo ďalej nám aj písmo hovorí, aby sme sa neprestávali učiť a vzdelávať. Čítať si Božie slovo. Pre mňa v tej ceste, ktorú som mal za tých 10 rokov, bol veľký krok v tom, že musel som absolvovať ten kurz. Musel som sa učiť nové veci. Aj s Danom sme sa včera rozprávali, že som cítil nespravodlivosť v tých testoch, pretože tie testy boli univerzálne pre všetky skupiny vodických oprávnených. Ja mám iba motorku a osobné auto. Ale tie testy boli aj pre nákladné auta, autobusy, traktory. Pre mňa to bola španielská dedina, čiže ja som sa to musel učiť. Všetky tie sústavy, všetky tie veci, ktoré idú s tým. A vedel som, že je to zbytočné, pretože ja to učiť nebudem a nemôžem. Ale tie testy boli tak postavené. Čiže musel som sa vzdelávať, musel som sa učiť, aby som sa posunul vpred. A to isté aj v našom duchovnom živote, v duchovnom svete. My keď sa chceme posunúť vpred, musíme sa vzdelávať. Musíme sa učiť a skrze službu učiteľov, ktorí dostali talent učiteľstva, my dokážeme zrazu nájsť nové obzory,
nové veci, ktoré zmenia aj náš život, nadchnú nás a zase nás posunú vpred na tej ceste, ktorú má Boh pre nás pripravenú. V tom pláne, ktorý On vidí dopredu, celý plán, a my vidíme len kúsočky. Na nás je, aby sme urobili opäť ten krok vpred a začali sa učiť. A vek nie je výhovorka. Dá sa povedať, my sa učíme až do posledného dýchu nášho života. Zdokonalujeme svoj život v Kristu. Je taká veda, psychoterapia sa to volá, a ona hovorí o tom, že my keď sa učíme, môžeme sa stať takými majstrami v nejakej odbornosti, v nejakej veci, a úspešní ľudia, keď sa zdokonalia, vždy si nájdú niečo nové. Zase sa stanú učňami a zase sa začnú vzdelávať. Čiže my musíme celý život sa učiť. Aké máme privilégium v našom živote je to, že Ježiš povedal, vy ste sol zeme, vy ste svetlo sveta. My sme spoznali tú pravdu a my máme jednu výsadu, že Boh môže pracovať skrze nás iným ľuďom. To je jedno už, či sú veriaci alebo neveriaci. Naša povinnosť je to, aby sme boli tou soľou. Ja už teraz pri mojej novej práci, ale v starej práci som sa spoznával, stretával veľa ľudí a mohli poznať na mojom živote, že je iný. Mohli vidieť, že nie som ako ostatní, že nenadávam, a keď začnú nadávať, tak ja som ich upozornil na to, nech v mojej prítomnosti nenadávajú. Pretože ja som veriaci a mňa to uráža, alebo inými slovami, a ľudia v mojej prítomnosti sa menili. A jedno, čo aj mojim žiakom teraz hovorím v aute, hovorím, v tomto aute sa nenadáva. A vidíte na nich niekedy, že tak by si uľavili, niekedy škaredo, ale neurobia to. Pretože vedia, že v mojom aute sa nenadáva. A menia aj oni svoj vlastne taký vzťah voči mne. Ono si vybudujete vždy vzťah s tými ľuďmi. A oni k vám majú dôveru a zároveň majú aj úctu. Že vlastne si vás uctia tým, že aj nenadávajú v tom aute. My sme soľou tejto zemi, máme dať chuť. Neviem, ja som raz upiekol kúra a neosolil som ho predtým. To sa nedalo jesť. No. A my sme takisto na tomto svete, keď nie je osolená táto zem Božím slovom, jeho prítomnosťou, tak to je nechutné, to je hnusné, to sa nedá žiť. Takže na nás je, aby sme aj ostatným ľuďom ukazovali. A máme to privilégium ukázať Božie kráľovstvo na tejto zemi. Ale ako aj Veronika hovorila, kde si? Vzadu. Niekedy aj ten diabol útočí na nás a my sa hanbíme a povieme, že my nemáme právo hovoriť druhým o Bohu, keď sme v hriechu. Ale aj Pavol mal osteň v Pete, ktorý mu pripomenal, že nie je dokonalý. Že aj on má svoje chyby a jediný dokonalý bol Ježiš Kristus. Ale to nie je prekážkou na tom, aby sme ukázali svetu, že sme iní. Aj keď máme chyby. A oni nám môžu poukázať na tú chybu a my môžeme povedať, áno, viem o tom a snažím sa to napraviť. Snažím sa zdokonalovať. Viem, že je to ťažké, ale snažím sa byť lepším človekom. Snažím sa byť takým, aby som bol nehanbou Bohu. Vidíme, ako najmä. Pán Ježiš nasýtil nástup 5000 ľudí, mužov, no je koľko tam ešte bolo žen, čiže sa to násobí nejakým spôsobom. A čím ich nasýtil? 5 rybičkami a 2 chlebmi. Ale odkiaľ mal tie rybičky a tie chleby? Bol tam malý chlapec, ktorý si doniesol 10 alebo vôbec so sebou. Rodičia mu možno nabalili a teraz háňali jedlo. Čo mohol on urobiť? Mal 2 možnosti. Buď povie, že nemá, že nikomu sa neprizná, že nejaké jedlo má, alebo to ponúkol. A vedel, ako normálna vec, že koľko ľudí sa naje z 2 chlebov a 5 rybičiek. Možno trošku niekto ako
pohľadka brucho jednou rybičkou a rozdeli sa s ostatným, jeden človek sa možno naje, ale on odovzdal a možno aj s tým vedomím, že on z toho nič nebude mať. Vidíme a konajme. Robme tak, že dajme to, čo máme a neočakávajme naspäť, že dostaneme niečo. My sme takí, veľakrát naša vlastnosť taká ľudská je, že očakávame veci naspäť, ktoré mi dáme. Hej. Že ja urobím niečo dobré a čakám, že sa mi to vráti naspäť. Ono sa to vráti veľakrát. Hej. Nie je to tak, lebo by sme sa umáhali veľakrát a trápili a by nás to znechutilo. Ale robíme veľakrát tak veci, že bez očakávania, že sa nám to vráti naspäť. My si to proste zbierame v nebi, dá sa povedať. Hej. Všetky tie naše dobré skutky, ktoré robíme, sa zbierajú v nebi. Čokoľvek ste urobili, hoci ktorému malému, ako keby ste neurobili. My pracujeme na Božom kráľovstve. Nikdy nevieme, či ten človek, ktorý je neveriaci v danom momente, keď mu pomôžeme, či práve ten skutok lásky ho neposunie ďalej. Či Boh nemá s ním nejaký plán a raz nepovie, že áno, chcem patriť do Božieho kráľovstva. Vždy robíme nejaký krok. Veronika bola na tábore, Veronika, zasa ťa spomeniem, neschovávaj sa vzadu, a videla a počula o Dodovi, ktorý je cool, akože super, a chcela ho vidieť, pamätám sa, jak si mi to hovorila, a na tábore odovzdala svoj život Bohu. Ona počula, videla Rebeku a to boli jej kroky a sa dostala na tábor, kde proste to všetko na ňu zrazu prišlo a tam prišiel ten krok, ktorý spravila. Ale predtým boli kroky, kde videla ostatné decká, ktoré boli v svetlom a videla, že oni sú iné. A ťahalo ju to, predpokladám, že? Ja by som skončil, ale jedným... A nie, počkajte, ešte mám jednu stranu. Musím otáčať. Presne, dôležitá veta. Kto nič nerobí, nič nepokazí. Poznáme každý to príslovie, alebo také, čo sa hovorí. A ja tu mám jeden príklad z Biblie, ale to nemusím ani rozoberať. Každý to pochopí. Boli traja sluhovia, ktorí od svojho pána dostali talenty. Prvý dostal 5, obchodoval, získal ďalších 5. Druhý dostal 2, obchodoval, s nimi talenty sú peniaze, a to získal ďalšie 2. Hej, znásobil to. Hej. Máte 10 000 eur, obchodujete, dostanete ďalších 10, máte 20, to je super. Ale bol jeden sluha, ktorý dostal 1 talent, zahrabal ho a potom ho vrátil. Neurobil žiadnu škodu, ale nie žiaden užitok. Všetci poznáme slovo inflácia. V podstate dostal 10 000 eur, vrátil 10, ale tá hodnota už mala, dajme tomu, 8 000 eur. Čiže 2 000 eur stratil. V tomto prípade presne vidíme, kto nič nerobí, nič nepokazí, neplatí. Možno nejakú chvíľu to funguje, nejakú dobu si myslíme, že všetko ide fajn, ale nakoniec sami chradneme. V našom živote je inflácia. Hej. To, čo sme dostali od Boha, keď nezveľaďujeme, tak prechádza infláciou a postupne chradneme, až nakoniec môžeme úplne vyhorieť. Keď si zoberiete, starší, čo si pamätáte, slovenské koruny, tak ja si pamätám, mlieko stálo korunu 90, tam to bolo na tom viečku napísané. Hej, koruna 90 bolo mlieko, liter mlieka. Teraz liter mlieka stojí 56, koľko centov? 80-90 eur. Euro, zaokrúhujeme na euro. 30 korún, prepočte, hej, na takým orientačným kurzom, hej. Čiže dnes za korunu 90 mlieko vtedy a dnes stojí 30 korún to mlieko, tak vidíme sami, že ak sa nezhodnocuje a nezvyšuje plat, hej, všetky dôchodky, keď nie prebieha tá valorizácia, sa to volá, viem, ak som dôchodca tiež, tak vieme, že ak zostane na to a bude mať stále to isté, tak za 2 koruny, aby mladí vedeli, 2 koruny je asi 20 centov, môže byť 20? Menej, 15, 10 centov. Čo si za 10 centov dnes kúpite? Liter mlieka to nebude, určite, hej. Takže vieme, že
My keď neinvestujeme do seba, tak tá inflácia je dosť silná a to je 30 rokov. Hej? A my keď si myslíme, teraz ďalšie, čo mám ešte poslednú naozaj vec, je, že my si myslíme, že aký už len Boh môže mať so mnou plán. Ja som nehodný, mizerný, nemám, čo by som ponúkol. Spomeňme si na to, že my sme stvorení na obraz Boží. My sme obrazom, keď nie sme Bohmi, ale sme jeho obraz. V nás sa odzrkadluje Božia sláva. My sa máme čím viac pripodobňovať Bohu, máme sa snažiť o to, aby sme boli bližšie k Ježišovi Kristovi. A my nie sme nehodní. Náš je Božia sláva odzrkadlená. A viete, keď Boh stvoril svet, povedal, že je to dobré, ale stvoril človeka a povedal, že to je veľmi dobré. To nebolo len dobré. A keď niečo Boh stvorí, tak to je akože brutálne, v slangu dnešných mladých, že to je neskutočné, perfektné, dokonalé, ale keď je človek stvorený, Boh povie, že to je topka, ako to dnes hovoria všetci, že to je to naj. My sme obrazom samotného Boha. Ono sa to akože postupne degradovalo, samozrejme tými rokmi hriechom a diabol útočí a ľudia odchádzajú od Boha, ale my sa vraciame naspäť k nemu. My sme spoznali pravdu a to, čo ide dole, v našich životoch musí ísť hore. Boh má plán s nami, s našimi životmi. Aj napriek tomu, že vo svete 8 miliárd ľudí, čo je obrovské množstvo, on má plán s tebou jedným samým a už dopredu. On vie, čo s tebou zamýšľa, kde ťa chce dostať. On vidí oveľa ďalej, ako tá sviečka nám svieti. A on vidí až do toho cieľa, ktorý máme dosiahnuť. On vidí všetko to, čo aj máme urobiť. On nám dá možnosti, pošle nám do cesty ľudí, ktorí nám pomôžu, keď nemáme tú odvahu. Pošle manželku, ktorá to za vás urobí. Nehovorím, že všetko robí za mňa, keď vážne rozhodnutia. Ale niektorých, keď sa ja bojím, tak ona je tu, aby ma posmelila, posilnila, takisto ja ju. A od toho sú aj bratia a sestry. A my keď sme kúpili dom, máme tam marhulový sad. Na druhý rok, ak sme tam boli, prišlo obdobie kvitnutia, úrody, strašne veľa marhov, sme nevedeli, čo s nimi robiť. Proste sme žali tam, kde iný sial. Tie stromy mali niekoľko rokov. A ja som rozmýšľal, že čo by som zasadil. A počul som o takom strome, že jarabina oskorušová sa volá. Veľmi chutné ovocie a veľmi dobre sa z toho robí aj destilát. Tak som rozmýšľal, zasadím taký strom a budem čakať na úrodu. Tak som si otvoril internet. Poznáte oskorušu? Niekto? Čo to je za strom? Oskoruša. Neviem, ako to je na to. Tak ja som si to pozrel a tento strom má okolo 15 metrov, keď vyrastie. Začína plodiť vo veku okolo 10 až 20 rokov. Ale no určite to ja zasadím. Ja nemám toľko trpezlivosti, aby som 20 rokov čakal na nejaké ovocie a vždy nemáte toho. Ja som to ani nezasadil, zase akože za toľko som nedal. Ale tu vidíte presne to, že to je len strom, ktorý vynáša úrodu po 20 rokoch. Hej. Ja som si pozrel olivu, napríklad, lebo sadia olivy, a ona začína rodiť po 6 rokoch. Táto oskúša ešte viac na tom, že 10 až 20 rokov. Čiže nemáte záruku, že po 10 rokoch to naozaj príde, ale možno až 20 rokoch. Takže Boh vidí dopredu a on má čas. On má čas. Čas je len pre nás. Na nás je, aby sme po tej jeho ceste kráčali. Nešli doprava, doľava, aj keď niekedy sa to stane, musíme sa vrátiť naspäť. On vidí presne tú úrodu, ktorú prinesieš za 20 rokov. On vidí to, že za 20 rokov v armáde skončíš a budeš robiť inštruktora autoškoly. On vidí, že budeš naplnený a Kamilka môže povedať, aký som zmenený, aký som spokojný, kľudný, pretože v starej práci už som bol vyhorený. Už som robil chyby a potreboval som nový reštart a ten prišiel. Hej. Nie je to nič duchovné, tá práca.
ale vidím v tom naplnenie a keď môžem, tým deckám pomôžem, poradím im, pozbudím ich a vidím niekedy naozaj, že niekedy mi povedal, už asi dve babi mi povedal, že vy ste takí ako môj druhý tato. Že vlastne pre vás to je také dobré, že našli vo vás takú dôveru, niekedy oporu a že im pomôžete. Bolo to covidové obdobie, mnohí mali problémy psychické, rodičia im nerozumeli a keď sa so mnou rozprávali, tak som ich vypočul, niekedy poradil, boli nesmierne vďační za to. Keď je možnosť, poviem im svoj názor, svoje presvedčenie o svojej viere a v podstate niekedy vidia, počujú, ale vidia, že som iný. Že na tomto svete sú aj takí ľudia, ktorí sú dobrí, aj keď sú kresťani, nie sú nejakí iní, čudní, ale normálni. Buďme teda my takou solou zeme, buďme rukami Boha tu na zemi, aby sme my robili tie veci, ktoré môžeme skrze Neho urobiť. Ostatným ľuďom sejme, saďme, aj keď možno úroda príde neskôr a my z nej nič nebudeme mať, ale pracujme na Božom pláne a naplňajme ten plán, ktorý má Boh s nami. Aj keď vidíme len možno pár krokov dopredu, vykročme. A stále sa vzdelávajme. Pre mladými je ešte cesta ďaleká, starší už končia za chvíľku, my sme v polke, ale vždy pracujme na spasení a na tom, aby sme rástli. Aby nebola v našich životoch inflácia duchovná. Pretože sami vidíme aj na tých peniazoch ako vzor, že to ide úplne dole potom, aj keď pokiaľ nepracujeme na sebe, tak náš život je inflačný. Dobre, ja sa teraz pomodlím, potom poprosím pieseň záverečnú, cez ktorú bude vykonaná zbierka. Ďakujeme ti, drahý Pane, za to, že ty vidíš našu cestu v tom množstve ľudí, ktorí žijú tu na zemi a sme vzácni v tvojich očiach ako jednotlivci. Ďakujeme za to, že ty máš plán s každým jedným z nás a že my keď sa spätne niekedy pozrieme, vidíme, že to zapadá do seba, že aj keď sa dejú niekedy tie zlé veci v našich životoch, kedy sme nešťastní, nahnevaní, keď sa spätne na to pozeráme, tak vidíme, že aj tam bol tvoj plán a tvoja vôľa v našich životoch, ktorá nás má posunúť vpred. Ďakujeme za to, že v tebe môžeme vždy nachádzať silu, ktorú nám dávaš do našich životov, ktorá nás posúva vpred. Ďakujeme za tvoje slovo, ktoré nám ukazuje tie životy tých ostatných ľudí, ako kráčali po tvojej ceste, ako si ich pozbudzoval, až došli do cieľa víťazného, že mohli ťa stretnúť tvárou tvár. My takisto túžime raz prísť do tvojho kráľovstva a prebývať v tvojej prítomnosti fyzicky v novom tele. A prosím o to, aby si aj naďalej tak bol s nami, pozbudzoval nás, posilňoval v tých veciach, kde sme slabí, aby si posielal do našich životov ľudí, ktorí nám pomôžu, ktorí nám dajú pomocnú ruku, keď sme utrápení. A prosím aj za tvojho Ducha Svätého, ktorý je stále našim utešiteľom a pomocníkom. Ďakujem za to, že si ho poslal na túto zem a že my môžeme tak cítiť jeho prítomnosť v našich životoch. Vždy vtedy, keď je nám ťažko, ale aj keď je nám dobre. Tak ďakujeme za to, že sme ťa mohli spoznať, že sme ti mohli dozdať naše životy. A prosím aj tak naďalej, aby si tak bol s nami a viedol nás a ukazoval nám aspoň tých pár krokov dopredu, kadiaľ máme ísť, aby sme mali taký pevný krok, pevnú volu v tom. Tak ďakujeme za to, že si s nami a že my môžeme byť tvojimi deťmi. Amen.
ťa požehná Hospodin a nech ťa ochraňuje. Nech rozjasní Hospodin svoju tvár nad tebou a nech ti je milostivý. Nech obráti Hospodin svoju tvár k tebe a nech ti udeli